Takže ľudia, čaute, vítam vás z modloru ďalšieho videa na hru Gothic 1. Naposledy sme skončili tuto v novom tábore, kde sme konečne získali aj nové brnenie, som nechcel. A taktiež ideme, toto bude pravdepodobne predposledné video zo série Gothic. A teraz tento diel pôjdeme vybiť celý nový či starý tábor, ale najprv si chcem nastaviť spely, takže Magum vody dáme preč. Dáme tábor ohne, pyrokinéze nechcem, je to slabé. Dáme to inak blesk. Toto nebudeme potrebovať smrtné mŕtvému, a miesto toho si dáme nie ohnivú búrku, ale dážď chcem. Nemáme ohnivý dážď. Tuto je. To bude ohnivý dážď. Ohnivú gulu nebudeme môcť potrebovať, blesk bude lepší. Ohnivý dážď, búrku nebudeme potrebovať, svetlo tiež nebudeme potrebovať, či uzdravenie, tiež nebudeme potrebovať, ledovú vlnu budeme potrebovať, svetlo nebudeme, pyrokinézu si môžem zatiaľ dať, uvidíme, čo tu máme. Dobre, to by bolo. Takže 6, teleport mága ohne. A tu je nejaký typek. I knew that Bartol. somebody would try to get at us through the pentagram, but unlike that traitorous Smith, Where is Stone? behind Guards, come here. bars. To sa But ne... you're gonna be 6 feet under You've in a no minute. business in there. Get Dobre. him, guys. To by ma akože uberať, hej? Veľa mi uberajú, že? Bože, čo je? Bát. Tí muži nemieli právo jej napadnúť, hej? Sa stretali ich megalomanský útok. What the fuck? No to bolo veľmi čudné, nevadí. Oni mi uberajú. Bartolomeo, teba si zabijem inak. Dobre, tak nezabijem. Bartolomeo, stop! Tak. Bartolomeo, to je jedno, to je to isté. Dobre, Bartolomeo je mŕtvý. Jeden strážca dole. A ešte je tu ten ďalší strážca, či to je? Aha, to je on. A hej, máme telo korista. Tak, už je po ňom. Teraz si vlastne môžeme dať to druhé brnenie, lebo to je lepšie na šipy a To je retardované celé. A tu máme ďalšieho strážcu len tam. No. Tak, teraz si konečne schovám meč. Tam osam v kľude, ja si zatiaľ vymením zbroj. A doplním si život. Hopa. A hopa. Hopa. A ešte si premením tie kúzla teraz, keď už sme tu. Takže toto môže ísť dole, namiesto kulový blesk máme. Namiesto toho môžeme dať ohnivú kulu. A ešte nám vidie aj na búrku. Či? Ja to nám už nevidie, ale to je 7. Upsala, som ho nejako netrafil. Ale všetko musím robiť zručne, to je všetko zase pobugované, ty vaďo. On je celý bugnutý, tento strážca. Ja ho nemôžem, no však preto som sa. Sláva. Tam má. Neviem prečo síce z neho beriem tie veci, ale to vôbec nevadí. Strážce. Ja chcem hlavne pobrať veci od Bartolomea. Či Bartola, to je jedno. A od mágov. Ohnivá gula, výborne. Ne, nechcem si ísť zasadnúť, chcem ísť za koristom. Ty budeš mať čo, ty budeš mať
To vyzerá na hnivú kúru tiež, no áno. Dáme si lektvárik. Hopem, hopem, sopem. Tak, a safe. A ideme to vybíjať. Toto bude tiež zrýchlené celé, takže to máte. Every single time I get up in the building and I touch it and I get it poppin', you can never stop it. And I love it, got 'em buggin' and they wondering on how a nigga does it when I black it every hood and every street and then I flood it. Making every DJ wanna bring it back and then they rubbing, making other niggas starving, ain't no food up in the cupboard. See the way I got 'em skidding, now I got a nigga running from the way that I be getting on the beat and I be dumbin', I be dumbin'. Shit, I wanna see y'all do that on YouTube. Let me dibble in the dabble with the flow, let me show you niggas how I really mix it up. Yep, I'ma slow it down a little. Nah, I think they rather me to flip it up, kill 'em. Switch it up and probably pitch it up. I wanna see your bottles in your hands, nigga, get it up. Oh, throw the money all around until I hit the ground. I'm making sure they work before you pick it up. Woo! You knew the shit was kinda dead before I had to step up all up in the spot and really lift it up. Damn, that's when I bust a nigga head and then I throw a little coke up in the street until I sniff it up. And see, they know that when I come, I hit it up. I kill it till the nigga about to get to stepping up. You need to better know that I can do anything that I want. Niggas already be knowing how I give it up. Yeah, yeah, we can do anything. Walk into anywhere and buy anything. I be chillin', I ain't worried about anything. Why stop now? I can have everything. Yeah, yeah, I can have everything. Yeah, yeah, I can have everything. Yeah, yeah, I can have everything. Why stop now? I can have everything. Alright, I'ma let y'all niggas calm down for a minute and get y'all shit together. This is what I need y'all to do. Clap, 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 clap. Let's go! Okay, come around, so me put it down just a little bit. Ball on them heavy, y'all already know exactly what to do. Somebody better get the crown when the nigga spit. Hurry, make sure you polish it a little before you bring it to me while I lock it down with another hit already. And you ain't even gotta ask when you already know another bang is what you're gonna get. Yeah. Better bounce when the nigga say so, it's like magic when a nigga spit pressed out. And if you're really with me and you're ready, let's go. Ride with a nigga like we on the metro. Y'all already know I kill anyone, anywhere, anything from the very intro. And I be the most everything. And you should've knew that from the very get-go. Yeah, yeah, we can do anything. Walk into anywhere and buy anything. I be chillin', I ain't worried about anything. Why stop now? I can have everything. Yeah, yeah, I can have everything. Yeah, yeah, I can have everything. Why did they lock you in the dungeons? Gomez, so he threw me into the rat's nest and only let me out. Takže ľudia, úspešne sme vybili celý starý tábor, teda táto hornú časť, tomu nosí iba kopači, ktorí utekajú a stínovia, ktorí tiež utekajú. A oslobodili sme kovača z toho, na ktorý bol tiež zavretý. Povedal, že máme prísť za ním tuto a že nám niečo urobí. Can you reinforce? Sure I can. No, že nám opraví tú rudnú zbroj, tak nám ju teraz opravuje. Tontonk. Áno, má tam síce zbraň, ale to je vedľajšie. Here is the reinforced armor. Výborne, ešte sa s nimi dá nejako porozprávať, či nejako... Dobre, tak už nič. A teraz by som rád 100, 90, 30... No stále je táto niečo lepšia, ale to je jedno. Získali sme Inosov hnev, čo je Gomezová zbraň. Potom ešte nejaké slabšie jednoručné, ale tie nie sú moc za nič. Rozmýšľam, ideme ešte von. Hop. Auto. Tak. A hop. Idem utvoriť tú bránu a zabiť tých, čo sú tam. Alebo vyskúšam to aj. By to logicky mohlo ísť. Stop that sorcery! Tak. Ty čo nezomieráš? Na teba ešte špeciálne asi jednu rundu potrebujeme. Ešte jedno chceš? Dobre, mi to problém nerobí. Alebo už ho otvoríme rovno. Budeme sa s ním to zbytočne piplať. Aha. To by najprv muselo ísť otvoriť. No nechať ho nažive určite nechcem. Pyrokineze. Tak, aj dole.
ďalší kopač, ale kopačov asi zabíjať nebudem, to by bolo nadlho a zbytočne nudné. Takže ideme si teraz premeniť Pyrokinéziu, už viac nepotrebujeme, teleporta má body. Teleport má body, tak. A ideme tuto dole za Miltenom. Hopla, sem. Ale, sorry. Takto vyťahneme si zbraň, keby sme chceli vypadnúť moc. Hop. No, zrazu proste preskočil zvuk, lebo už sme tu dole. Hop, tuto takto a tu už to bude. Áno, tuto to je. Teraz nám naskočí ukážka, ktorá bude pravdepodobne zase nebude vidieť, takže ju budeme musieť preskočiť, uvidíme. Have you got the sword? Here, are you ready? As ready as... Then let's do. Ó, ide, výborne. Tak si ju môžeme pozrieť. Kapitola 6 spáčovo doupie. Výborne. It's done. Unbelievable. That's a good but our little operation. You should teleport yourself. What about Don't worry. No, takže nám hovoril, že teda už bohužiaľ sme vystrašili týchto mágov, takže oni teraz pôjdu proti mne, kebyže idem za nimi, čo sa mi nechce ísť za nimi. A teraz sa teleportujeme k Sardíkovi. Jopľa. Tak. Teleport Nekromanta. Tak, výborne. Teraz ideme hore za Sardíkom, povedať teda to o tom Urizielovi. A nepravdepodobne určite, keďže nie som vôbec dobrý vo dvojručných mečoch, si z neho výjmem takú runu, čo bude vlastne nový spell. Čo ukážem potom na neskôr, ale môžem ešte ukázať, že vlastne teraz je ten Uriziel oveľa silnejší. 120 normálne poškodenie, 30 mágiou a 30 ohňom. Čo je fakt dosť. A teraz tu je Xardík s tou jeho fajnou sekírkou, ako vždy. Greeting. I've reactivated your Ritz. It's incredible. The sword has regained its former power. You said there might be a way for me to wield Eurythiel? Look closely at Eritziel. You'll notice that it contains the magical... If I remove the jewel A magic rune made... in battle, the rune will be... But don't forget that only a magician of the sixth... Remove? This decision is final. Yes, do it. Since it's what you want. Here. OK, takže dal nám runu a obyčajný meč. A chcem sa pozrieť, či nemá pre nás smrteľná vlna Urizielu, ale ten už má, tu už máme, sa mi zdá. Alebo by sme si ju mali od neho kúpiť, ale to bola asi trochu blbosť. Čo robí? No počkaj, pozrieme si to takto. No, čo tam možno go. Smrteľná, tu je to. Táto mocná kouzelná runa obsahuje prastarú silu meče Uriziel. V svojej magické energie poškození magii 200. Ualá, daneta. Ešte sa teleportujeme do bažín, kde sa necháme vytrénovať mágii a tak ďalej a tak ďalej. Slowly, you've won. Ale teraz rozmýšľam, že... Aha, no, len teraz... Od koho tu by sme sa mohli niečo naučiť? No ja by som sa chcel ešte vycvičiť tej mane. Ale keď tak rozmýšľam... Korangar. Ale ten už je zase hore, tam sa mi chce pať. A prdím na to. Idem za
Zas do za Xardasom. Hop, teleport nekromantika. Nekromanta. Bože. Tak. Ideme ešte tuto dole. To som nechcel, chcel som rukopisy a 6. kruh magie. To je dech smrti. Kde by som to... Neviem, že kde by som to mohol nájsť. A to je jedno. Dech smrti, dech smrti, dech smrti. To mal predávať ale Xardas. Ale on to z nejakého neznámeho dôvodu nepredáva. Ja som si to mal uložiť, lebo teraz zle skočím. Počkaj. To ideme sa zatiaľto. Nevadí, tak toto bude teraz preskočené. Takže ľudia, som tu pri Xardasovej veži a ideme skočiť dole, proste takto. Pivum. A teraz klasickým spôsobom ideme do spáčovho chrámu. Akurát po ceste ešte tam budú tí dvaja škreti, ktorých si musíme zabiť, ale to nebude nič zložité. Hopla, a ešte si dáme meč, klasický svoj, inosúvanie v Urizio, koľko bera 92. Vidíš, mohol som sa vytrénovať jablbec, mohol som si dať do sily, aspoň by som mohol používať ten najlepší meč, ale to už je jedno. A teraz zase cez týchto kúsavcov pôjdeme. Hopa, tak. A ešte doplníme manku, či mám. Život aj manu, no teraz. A hop, takto. Dúfam, že si ma nikto nevšimol. Toto bude, neviem, či tu bude zase Uršak, takže a je tu ešte starý friendo. Idem za ním, či mi niečo nekecne pekného. Nič. Tu si to takto saveneme pred týmto vchodom, lebo tam sú nejakí škreti. Ohnivý dážď. Veľa mi neuberá. Urobíme to inak, najprv si dáme vlnu ľadovú, s ktorým ich mrazíme a potom vlna je 8 a hento je 5. Jasne mi to je. Poďte. Tak, a teraz 5. OK, to bolo všetko z celého tábora, žiadna iná toto tu neostala, všetko sme vybili. Tak, teraz iba doskačíme do spáčovho chrámu. Tam si trochu prerobíme kúzla, lebo na smrť nemrtvých a tak napríklad, čo nebudeme môcť používať, dáme preč. Vlastne tým, že sme minule zobrali tú sošku, tak teraz iba otvoríme pákov, to bude všetko. Vlastne tie dvere sa nám tu otvoria. Hop, tak. Hopinky. Hopinky, hopinky, hop. Teraz ideme dovnútra spáčovho chrámu. Tuto je tma, jak v rohu. Krátke načítavanie. A sme v spáčovom chráme. Poprvé. Ideme si predstaviť spely, blesk si nenecháme, dáme si smrť nemrtvému namiesto toho. Ďalej si nenecháme... Nemôžem náhodou ešte jedno, nemôžem. Ledový blok si nenecháme, to mi je na nič, namiesto toho si dáme svetlo. A to by sme mohli mať, takže... No trojka není nič, štvorka svetlo, 5 ohnivý dážď, 6 ohnivá gula,
Smer nemrtvému, kulový blesk a teleport nekromanta. Ale rozmýšľam, že či by nebolo dobre si dať... Počkaj, teleport nekromanta. Aha, tak to si odstavíme. A namiesto toho si dáme pyrokinézy. Počkaj, pyrokinéza uberá, že iba 20 za sekundu. A blesk uberá 25, tak si dáme bleska. Blesk McQueen. A teraz ideme tam, kde sme skončili, vlastne naposledy tam pri tom Urizieli, ale teraz s tým, že už to máme všetko podomykané, tak stačí ísť iba cez tie dolné hovadinky, vlastne tam, kde boli vtedy tí dolní červovia. Takže tady to furt dole. Občas tam musíme zabočiť a tak, a vlastne hneď budeme aj tam, nebude to také dlhé ako predtým. Hop, hopinky, hopinky, hop. No a tu už nemôžem skákať, neviem prečo je to tak urobené. Našťastie máme to svetlo, takže máme ešte raz svetlo, ohnivý dážď, ohnivá gula, smer nemrtvému, ledová vlna, kulový blesk a blesk, presne. OK, to by malo byť. A teraz takto stále rovno a už za chvíľku tam sme vlastne naposled, tam sa vtedy zabije toho Gorbobu tuto, až pôjdeme chvíľku rovno cez neho a už tam budeme. Nechod na mieste, kámo, nemám to rád. Toto bol vtedy ten Gorboba s tými dvoma dolnými červmi, ktorých sme si teda nakoniec dali v pohodičke, bez problémov. Toto by nemalo byť, však toto sme všetko vyzabíjali. A tuto sme skončili naposledy. Tak, presne tuto. OK, takže sme sa sem dostali a posledná časť už bude posledná, vlastne, no, ďalšia časť už bude posledná a takže ja sa s vami zatiaľ lúčim, zatiaľ čaute.